Tolik jídla, co slavíme? No, ne, ne, ne. Ty chlebičky vyzerajú celkom dobré, hm? Nechaj to. Mňam, Olivi. Nie, nie, to nie je pre vás. A pre koho? Pro Marcela. Pre koho? Vidíš, ani Lili o ním nikdy neslyšela. Ale Láco, prestaň. Je tu Zdenov najlepší kamarát, tak ho privítame tak, ako sa patrí. Dobre, tak jo, no. Príde aj so synom. Mohol by mať tak 10 rokov. A kedy prídu, lebo ja už som fakt hladný. Mali by to byť každú chvíľu. Kokso, nevideli sme sa 4 roky. Kokso, to je náhoda. My když sme sa nevideli 4 roky, tak si žiadnu hostinu nenachystal. To je iné, vy ste predsa rodina. Ale s Marcelom som býval v jednom byte. Prešli sme skoro celý svet a zažili kopec randy. Fakt? Za to my sa tu nudíme. No počkajte, príde Marcel, tak sa určite nudiť nebudete. To budú oni, poďte, ideme ich privítať. Poďte! Bráko, hej, rád ťa vidím. Ja ťa mám tiež. Vyzeráš, že si stále v kondičke. Ale postres si stratil, čo stane? Neprovokuj. Lebo čo? Povedz to. Povedz to, chcem to počuť. Si pán, si najlepší, strieľaš jak Boh najväčší. Bráko navždy. Bráko navždy. Poď. Jasne, idem. Ty kokos, to robia všetci futbalisti? Je to trápne. No, hudu mi to přijde kum, takové sportovní. Konečne poznám toho slávneho Zdena. Slávneho Zdena? Toľko som o ňom počul. To je zaujímavé, ja o vás nikdy. Ty budeš asi Lili Zdenova nevlastná dcera. Ja som Miňo. Budeš ešte borec jak tvoj táta. Snažím sa. Povedz to! Si pán, si najlepší. Strieľaš ako Boh najväčší. Brácho. Navždy. Jasné. Míňo, ty už si taký veľký? No ukáž sa. Opa, teda. Toto sú naše decka. Budeš si s nimi rozumieť. Určite áno. No, toto sú moji bratranci. A ty musíš byť Laco. Čau. Čau. Inak počul som zo pár tvojich skladieb. A musím povedať, že offside by vo svete určite uspel. Že jo, no? Akorát tady to nikto neocení. Ja som Jano. A pán učiteľ. No. Zdenov veľký vzor. Teší ma. Inak počul som, že ty si športovec. Iba teoretik. Povedz to. Som pán. Čo si? Najlepší, stejná za to. Povedz to. Teoretik. Som pán, najväčší.